Ja to je, pohodičke, taký. Daj si, daj si. Držím. Takrát devila... Na červe, na dobre. Má hlavu. Málo má na banáne, zabil. Lebo res mi tu tam... Papo mi najbal do chrbtice. Za tebou. Ešte jeden je toto. Počkaj, prebijam. CT, CT. Počúvaj ma. Boli sme tam 25. Alebo 4. Berem banán, berem banán, banán je kritik. Dobre, dobre. CT. Aha. Dvaja CT, dvaja CT. Traja idú, traja idú. CT posledný. CT lahno. Je tá bomba. Dobre, papo. Prehľadom. Prezdále, ty si čo zase dostal? Ja som dostal zás prostú bombu, ja kokoč. Tomu ver, že ste fake fanúšik. Nekúpuj nič. Čo? Prečo? Kurva, Mazura ten Negev, som ja pozeral kokot. Je beti. Oni zmenili tak napíš, že ten Negev bol dobrý pred updateom. Teraz už teraz už oni, teraz už tapovať nemôžeš, no. Ježiš. Vlastne, poď bečko. Ježiš, správa. Za tebou. Ako správa? Ja dal som mu hlavu. No a kde? A kde bol? Ja som slebý kokot. Počúvaj, lebo ja som myslel, že si strelil za jednotku alebo niekam. Máš ho v house. Na tom balkoniku. Devi AFK, to je ako inak. 44 minus. No. Pekne. Dobre, prejebali sme kom. Kuroko, Kuroko, Kuroko je mastovač, Haikyuu. Hražby. Shogu Keiki no Soma. To sú mastovač anime momentálne pre mňa. Čo? 450 devi, čo? Nedá sa? Nie, to nevidie potom, či vidie. Koľko mu vyhrám výraza. Dobrý, dobrá zbraň. Ale aj mám, dobre. Poďte mi to. Pana. Duma. Nechťac! Si mi veľo dostreli. Zatementové. Záluže. Targetu zahybe nedáš hlasu, ne? Ty kokot. CT, ja sa nemôžem sústrieť na toto. Píče, toto je mega zbraň. Jeb na to. Ja chcem globala, no tak. A res, prepáč. Ako no, nebudem vám to vyprávať, ale... Chcel som, nechcel som, vážne. Piče, už môžem dať iba dva teamkilly. To lemko, no to je halus. Je hečka najprv? Nepridám si nikom na Steam, sorry. Ani sabou. Bože, papo. Bože, papo. Poďte, chlapci, B je čisté. Pere zbraň, tá je moja. Ani dám ten guvade. Smukujem tebe. Mám jedna. Papo? Papo, ešte jedného, poď. Ešte. Pekne, papo. Ale neprehrajte kolo. Má 50 HP, má 50 HP. Poď debilko, čo robí. 0-1-4. Pekne res, pekne. Nesklamal si našu scénu. Ja som hovoril, že nehráme, ale iný revolver som si nechcel nastaviť. Neviem, ako nastaviť väčšie písmo v konzoli. Nie, na Inferne na spavne taký zvuk niekedy, ako keby mi niekto klopal na dvere, ty kokot. A vždy sa pozriem doprava, či mi nikto neklúpe na dvere. Prebehol vám, do kina pôjde. Má hity, aj hečko dostal. Nie!
NIE! To som ja! Prepač. Kokot proste. Na 13 mi dá. Načko už ani nikto? Učite? Čo hovorím? Ja počím. Haló. Haló. Papo cheater. To, kde? Papo, prečo kóduješ? Ja neviem, baví ma to. Poviem, že jeden ruin, jeden CT a vy sa kúkate po plente a po pozíciach na... Pozri, tam bude, aha, pozri, tam bude. Tak nie. Že kde je last? Vieš, on sa hrá na to, že... A kde je? Cheater, vieš? A kde je? Aha, tu je! Ty koľko tako kempil? Shell. Píče, všetku mne tu mám. Koko? Áno, default nemám všetko. Hej, on mi dá takéto dve hlavy a ja ani jednu. Poďme, ja rozhodni. Je to čisté? Tady modrá bude, čo asi. Dobre, tu ste nevideli. Horím. Nikto sa nejde pre tú zbraňu, to má po srdce. Horí ti brko. Modrá ide na mňa. Prehrajte to. 26 minus. Rez dostaje takú hlavu. Tu ja buni. Taká? Jasne sa ma... Nechal si zbraň, ten tu a uteká mi. Ježiš, to je koko slabý. Vipo je tu na... Ostan tu a zoberiem Vipo. Tu len pri rebrach. Joho. Boh, jak sa bál! Tu máš to Vipo, kde si? To na peskin to nedal, ale tak viete ako. Lacu, strátil som svoje Vipo. Čo si spravil? Ja exe poskenoval. Poskenoval ma o tvoje Vipo. Ty kokot. Nebyl si ho požičal na CPH, ale myslel som, že bude trošku viac si dávať, no. No. To už až neuvidíš. Hej, buzdele! Prečo rozprávam po čest, ty kokos. Nie! Devil! No ja hovorím, že buzdele, ty kokos. Dá sa to lightning strike, ale zatečka som o tom dragoval. Prvná je čistá. Pozri, ja som vedel, že tam je. A ešte jeden na modrej. Crash tu bočnú? No počkaj. Na modrej. Čo je to? No, my, plentuj. Krím ťa. Obaja sú oblúk a modrej. Ja si na mňa. Nemáš flash. Yeah. Bčko je plen, chlapci, Bčko, kurva. Oni sa tu byli s nami, videli... Rest? No. Nič. Aj nekúpem vypovedať na to. A ja som ich dieroval na tom banáne, ja som dal 119.3 a 117.2. Dík. Dík, debilko, slepý. Červenú sú s tebou. Mám nejaký forum bite tam vyšlo. Bombička ide v piči. Ježiš, Vipko si to na... On je na rebrách. Ja ho... Nie, ale kúka. Je na tých rebrách, na piču. Mám dosť piči, ak kúka to tam, papo, pozor. Ja ho. Chceš to vybehnúť? Zapračím. No ja pôjdem, ale pôjdem na modu. Oh. Poješlo na plen. Vipo na rebrách. Ačko vyplen, kde dade Vipo. Počkaj, ja ho tu spalím. Nejdeme to Bčko splitnúť? Ale jaké Bčko?
Polo baráku jeden. Wow. Balím pieso. Pieso je. Je mŕtvý. Čo chlapci, nejaké one? Nejaké depresie? Neviem, že je vzácne. To je jedno. Depresie? Čo si povedal? Depresie. To čo je za slovo? Je tá obuk. Knižnica. Je? Knižnica. Knižnica. Ale no. Chlapci, že ako prišiel, Lidovi zapo- rozjebal a išiel do piče, chápeš? Veni vidi iči? Veni vidi iči, môžem hodiť, sa niekto? Ja si. Máš vedľa seba. Papo, to je špica chosma, ako vretenica dopredu nás vždy ženie v gaťoch, skrýva prekvapenie, papo. Zalúbený list tebe, tal. Inými slovami povedal, že má na tvoju cicinu. Uražil ma? Ja, nevidím, okay. Tež, nevidím mid. Dostal som vypínačku, nám ide na modrybu. Mal na ty kokot. Ešte dobre, Devi. Poďa. Nenej, flash to sa piť. Počuje, Laco, a to koľko má? Kedy aj strieľaj, vieš? Ticho. On tu je za stenou, a pozri. Hej. Ja nebol na banáne. Pozor, neho, modrá. Raše banán. Tak to sa spravíme. Raše banán, týpek. Sajdy. Spravíme. Aj no. Tiek to tu spravíme. A Láco. Čo? Mali by sme dať, no ne, mal by si na jednu hru, keď poďme SCU zahrať, Simpla alebo niekoho zavolať. Dá sa to či nedá sa to? Dá sa? No jasno. Keď budem vo forme, dobre? Niekto sa nám chce dozvať na strechce, no. Chce sa vlízať sa chce do navy, vieš? Že, waterboy, ty kokot. Waterboy rest. Pík za flash, nevidím na nikto. To je hečko. Papo? Pík koko. Pozri sa ani, ak vidieš, to je pík. Ale ten flash bol epický, je? Neviem, kto to hodil. To nebol len to žiť sa. Hej. Počuli. Zabím ho hečkom, flashom, smokom. Triple do piče, to bol môj frag. Ale pa. Kemper skurvený. Kde sú? Marip. Mara, poď sem, aj posledný. Píče, Corbin Dallas. Aj bože. Čo si musel dať onu? Getsuga Tenchou. Tomu ver. Bankai! Stu. Tensa Zangetsu. Office so Simplom, kamaráde, tu by bola jeba jak kokot. Láco, prestaň kódovať. Nekódujem ty kokot, keď som kódoval, tak som už hlavný v daybreaku. Počkej rád, čítam tvoj tweet na easy. Aj no, kokot je skúrený. Čo sa stalo? Tak majú nejaký event a 4-krát ma disconnectlo, vieš? Ja som sa zobudil o 9 ráno pred priebaný event. Na bežko. Ačko, či ste galani? Na lavase. To nebude, no. Ale do piči! Na modrej? 30, na modrej, no. Minus. Môžeš brať bomba aj sem? Ale toto, proste, čo je toto za matchmaking? Už ani cheatery nie sú? Vyjebané Valve, čo aj toto fixuje. No. To nie je, počujem, toto nie je zábavné hrať. Kde je to štart kala? Moc sem. Poď sem, nech sa s tebou klížim. To čo bol za flash? Neboj sa, poď, chránim ťa. Ja nemusíš chrániť. Ale akože, kde je? On asi stiahol s galakom na Bčko. To som za hlavu. To keby si ma trápil, kam ja si mŕtvi automaticky. Hej. HACE!
Karma, ty kokot. Generátor náhodných slov z Bleachu. Daj mi túto komandovku. Všetko viem z Bleachu. Komandovku. To je čo? B4. Toto? Let's go. Hej. Komandovku, ty kokot. Lepšie, to by si nehrali, ne? Že ako komandovka nevolala. Komandu to vedáš, ke volalo, jebe ti. Typo mi. Hovorím, bože. Rezumoval si to? Nie. Nevolal sa to viesť. Koľko na to ešte hodí tento týpek? Ukáž vest, svoj skill. Poď. Pripravený? Hej, hej, poď hlavne. Dívaj. Na marte. Kurva! Čo pijeme, ale to čo si už... Ideme sem? Hej, po náčku. A po na biečku pôjdem, počkaj, počkaj, na biečku pôjdem. Smoknem káble, počkaj. Poď na biečku. Smoknem káble, on na plete ide. Blízko. Vo fontáne bol. Ešte jeden na ľavo. Ako jeden sedí vo fontáne. To bolo Adrina, čo by sa zatačala na boje, ty kokos. Zóne si vykať mi nemusíš, že nie som taký starý. To si ani nechcel, to si mu strelil do nohy a dostal hlavu. Do pič, to bolo halu, že random smoky. To nie je kokot. Tak to asi random nie je, kamarát. Ja neviem, nie je lepší. Na mi tu okna išli. Hej, trafil som ho cez teba. O, však, to je... Ešte jeden do piči. Dostal som a ja 5 v jednom. Mid. Ideme to Bčko? No, je tam ešte. Nie, no, ukáž svoj skill res. Chceš to vidieť? Ty mi neveríš proste ani nikomu, ja to nechápem. Tak, zdravím, Tak ale vieš ako... Rest, ale zabiť sniper, čo má reflex 8 tisíc, nie je ťažké. Laco, ja ti hovorím, že ten smog mal ísť za mňa na červenú, aby som bol v pohodičku, vieš? On bol modrá, jeden bečko. Idem naspäť na červenú. Je na červené. Vyjde to, či ne? Afterlife, keď ma nájdeš, tak áno. Trix, súhlasím. Teraz by som mal zase staviť o niečo papo spolu a... Nie, ja ako... Nie, do tretice ti to nevidel, si teraz zahovoril. Čo mám na profilovke? Rajču ho mám na profilovke. Počkaj, však ja umrem a stavíme sa. No, počkaj. Dobre. A do tretice už nemôžeš dať nejakú dám, takú halus. Počkám si na to. Nedáš. Tým dolga, draf sa. Nice. Kriem! To je v piesku. Je v piesku? Ja ti ho flashnem. Je. Môžeš ísť. O, flashu. Ty koko, tak to bol flash, jak... On je aj... A flende za lani. Pekný flash, ako rest. Na plente. Aj sajda, aj banán, tak. Počkaj. Zostan tu, chod do spodne. Nie, ostan spodnom. Chod do spodných. Ja ti ho flešnem. No, do boileru choď. A ja zabijem plant. Pazri, piesok. Ešte piesok. To ide mám. Plantujem. No, počúvaj. Ešte dom. To je vypo. Aha. Zoomuje ťa. Jeru, poď. Má málo to dávaš. On ti to flashne, to je pohodne. Ti to flashne. Čo len to bolo, tá halus náhodná, skurvená? Náhodná, ty kokotko. Ako ty máš... Ty máš reflexy horšie ako ten sniper. Ty zaspal, ty kokotko. Týpek čo robí? Týpek tam... Neviem čo... Týpek má fiči, jo. Má defuze? Nemá. Easy game. Vyhral si to. Easy game. Behal.
Pekne, to pekne, nie, pekne, Lukáš. Mám to flash, ne. Lukáš, pekne, chválim ťa. Jak sa robia odshoty? Musím na to mať nejakého bota alebo niečo? Nie. To je automatický Twitch? To ti robí moderátor, ne? Čo sa mi zničí. Môžu všetci. Každý spraví, ne? Ale flip môžu všetci. Flip máš na originál odpočíva. Dobre, jak lagol nám ide? Tebe jebe. Res flashneš mimo dru? Môžem. Pozrite na streame, chalani. Ty kokot, to. Je tam na blízko. Pekne, Lukáš. Je baraku, je baraku? Ešte jeden. To jebe s tými pištolkami. Verte, ber bomb. Má komandovku na banáne. Má kalas. Dáš tam, papo, aj z odporu ti môže ísť. Perem banán. Pekne. Kúkam mid. Idem za vami. Za mnou? Woo! Poďte. Čakajte si mŕtvy. Na banáne mám malo dosa hit. Vladislav ide za vami. Tu je týka A. Nie. Tak tu je A. No a co ukáž? Ukáž. Skúš to pak. Počkaj. Za... Pepe. Ešte mi ho vyšiel. To nie je teraz nový impact, chlapi kopot. Dobre, mne to neplantnú, Laco je to pič. CT. CT a bočná. Ty ma čakal už. Jak utíká na tak sa bojí. Má defusky. Pekne. Forehead. Ja neviem, no zoomy, no prepač. Ale easy golo proste. Hento koľko tam musím dvakrát zabiť, aby som ho zabil. Teda dvakrát trafiť, aby som ho zabil. Chápeš, nie? Nejak nevychádza. Dajte mi USPčko niekto. Nemám. Daj sem. A ty máš zlomenú pištol. Čo? Zlomený tlmič máš. Ja zakrivený. No, hej, okay, no, to bolo by zlomený. Tam ide všetci na Bčko, vieš, no dobre, idem A. Idem A. Musím mieriť 4 km od neho, že? Aby som zabil. S tým tvojím tlmičom. Mám hlavu, je tu. Lol. Ešte ide. Ešte jeden bude s bočným. Som si zastrieľal pištolka, no. To čo? Ja si tam skážal ty? Do píče. Poď. Poslím Bčko? Hej, na banáne. Dvaja? Jeden je, nie? Jeden je, no. To ti nevychádza. Nejak nevychádza. Aj preto som... Takže ešte dva žijú. Kde kúpim ten negev? Aj, svízi. B, 3, nie. B, 5, nie. B, 4. Čo? Neviem, B, 2. Ja budem prvý. B, 2, čo si? Čo tu plietáš? What the fuck? Daj, vykúpeš ničo, my chceš povedať ničo. Hej, ale to je ono, som nikdy nekúpil. Ty, to je zbočný, čo si si môžem. Pozri, Lukáš, som tu s tebou. Ešte jeden. Mid. Nevidím. Ale nie. Toto flashoval za zväz. Vokne ty koko, tak som sa zlakol, jebe ti. Vokne. Skočil dole sa mňa. Dvaja na bočnom. Ražnite to. Ježiš, prepáč. Robíš mi kot. Prepáč. To mi ušlo. To je neprestaj. Dobre, no. Robí si piču, to je na takú vzdialenosť tých prvých 30 nabehov neprestne. No pič, už len tu A. Aha, ja som sám? Prečo ste umreli ako? Res, počul som, že máš dohodu, že nemôžeš dať 15 kg a viac. Pove, že jak bude mať pod 15, na konci zásahu, no. Piči. Tak akože zásah je správne, si komando, nie? Bože, papo, tam snaží a pozri, čo tu... Počúvaj ma, hej! A prečo ste zase umreli? Neviem, aká je najlepšia pištolka KVP, som povedal, že podľa svojho výberu. Môžem sa pýtať 10 krát.
Treba jakže, počúvať. Ako, píči, 300 dolarov chyba do mega. Force tu dáme, jebe ti, no maj dáme digla, nejde by nič. Dolarov do mega, ježiši. Má málo sabov, no tak preto, lebo všetci sabujú kotvy ako je res, no. To je kokot. Pozri, ja, rúhovočký panter, ty kokot, to... Tam bola hlava. Na, ty kokot. Počkaj, ešte jeden. Dobre, netrafím ani piču. Idú ti dvaja. Ide, chod na bečko. Počkým ide. A už je na blízko. Na bočnom. 25 som. Idú bečko. Prešli bečko, no prešli bečko. Ale do piče skurvenej, to kdeže on nenácete spavne, ty kokot pojebaný. Tu je, tu je. Mohli by sme to ukončiť, no bolo by o dve... To bol on? Banán jeden. Potom... Voda tady. Nevidel som ho. Chcel som povedať, že poďme to dať, ale... Týpek ma vypol, že som ho nevidel. To je ťažký kalibr na to. Riemne eko, čo? No, eko, eko, eko. Áno, 800x600. Tak nič. Keby mi dáš tú... Kde si videl tú zbraň svoju, Laco? Čo? Jaká zbraň? To čo máš defaultne, nesľubuješ počkať. Však 5000. A čo si to? Nič, že som si ju zdvihel. Ne? Popíšte, že? Mhm. Ja som také, to si predstav, že pre... Som robil ten... 5, 4, rašujú B. Ale kurva, nech ten rašujú B. Aha. Nám ide jeden. Papo, drž to, drž to, už idem. Držím, držím. Ide, ide kavaléria. Káva, poď, poď. Nie! Prešiel jeden. Zabij niekoho, ale. Vočnej mŕtvy. Jeden na banáne. A korili. Jeden na banáne. Aj zlotov, piči. To nie je pekla mŕtvy. Počkaj, počkaj. Poď, čakám ťa. Za trikou, za trikou je, za trojkou. Neviem, niečo. Pôjde, pôjde. Ukáž? Možno sa vyplašil, vieš, že smíkol na to pohľadu, ale vlastne to lajebal. Jedna všetko je. Počkaj, keby ten defuse dáva 3 fragy, tak máš hlavu, tak ti hovorím. Hej, hej. Hneď. Môžem dať AK-čko niekomu. To je ho niekto? Tak to nechám. Just do it! Díky za USK. Díky za podporu, ďakujem, že sleduješ. Vítaj u nás v gay klube. Zatiaľ to je gay klub, ešte som to nezmenil na iné. Potom to zmením a... Ďakujem. Ja som si myslím, že si Slovák. Áno, 65, no. V dome môžu byť? Haló? Nemôžu. Ja som doma. Zatiaľ tu budeme volať, že ja, gay klub. Kde tu? Kde tu? Kde tu? Ježiš, na drevách, na blíž... Busuj sa! Podľa mňa banány idú. Banány idú. Á, piči. Ešte, idú, idú. Piče! Mám hečko. To využijem aj nie. Piče! Ešte niekde... Prijazd. To je bomba. Bomb sa mi zabavil! Hej! No. Čo mu? Čo ti jebe, ja vás fakt zajebím, ale čo kam? 3500, no tak to volá po negere, to je jasné. Mením, už som hovoril lužku, ja neviem. Som povedal, že zmením potom. Nie, nebavím sa za skorom. Keď si píšeme, tak si píšeme, ja neviem. Zase je ten. Rašu mi... Hej, to je dobrý server, ty kokot. Dobre, no, tak... Ďalba ide, hop, jeden ide, hop. Ty kokot, rest dal, zachránil to posledné kolo. 16 fragov. Bež na mi, chcem asi. Čo by som mal mať proti šéfom? Tá 5 minút som ťa odkaz strelalo. Jeden je v banáne. Posledný bol banán. Ale...
Neviem, či, ako, už teraz, ak má bombu, určite. What? Si to presne, ty si ten jedinček, ktorého nemám rád. Prečo to komentujete vôbec? To je halus, no? Ako to, dobre je, to ako, kde si videl takéto granáty? Na YouTube? Oddáva Rage. No, no, Miške. Tutoriály. Tutoriály, že. Takto to robia prosadlí hráči, kávo. A takto nedefuzujeme bombu v 1v1. Pekne, pekný star. Ako, ako chláni, odshot od sekundy, kde začalo 1v1. Počujete ma. Chlapci, odshot od momentu, jak začalo 1v1. Dáme to na YouTube, že tutoriál na 1v1 situácie. By Michal Dori ti píchal rest powered. Hadian, chat prosím. Hadian. Raš, bana rašujú zase do piče. No boha. To zase nejasná. Dopíchám ťa, ty tvarový vigec. Ticho, do piči. Dopadneš ho. Bože, to si nebol ty? Ja som si myslel, že ty si rest, ty kokot. Čo tam si dal do svojí? On mi hodil flash, on si myslel, že ty si mi hodil. Mide. Jenom sa už. Bomba na mide. Nie. Kde je ty kukut? Tam im double zoom do piči. Bomba je peko. Máte flash? Hej. Sumuje. Nice. Jak nič. Dobre guys, počkajte, hneď som tu. Dali sme to? Easy win tomu, ja som to roznesol. Ešte sa vám chce CS-ko? Neviem, či sa mi ešte chce. Ale dostal som nejaký sticker, ty kokože salty. Dobre.